Čus. Čaute ľudia, vítam z nového partu. Sme tu u partu 3 a dotočíme to do partu 5 a potom budeme natáčať čo iné. Asi skôr Brawl Stars, síce už upadlo, ale no. Asi povieme. No, tak. Ideme klikať. Ježiš. Dáme to do 300 miliónov a miliónov. A potom budem asi natáčať part 4 a tak. Part 4 vyjde, neviem kedy. Ľudia, part 4 vyjde popozajtra. Ideme klikať zase. Toto bude také krátke video, akože dosť krátke, iba asi 2-minútové. Páčte. Musím ešte dožiť potom video aj short. Asi vyjde dnes, kto vie. A potom by sme mohli v ďalšom parte aj dať čo kúpiť. Myslím, niečo za peniaze reálne, ale tu normálne za kukisky, či čo to je, teda nejaké kukisky, tie kapibara, proste kliky. Takže ja som chcela povedať, to je jedno. Takže čus.